Volám sa Erika Bugárová, mám 20 rokov a v súťaži Miss mám číslo 4. Momentálne študujem psychológiu tu v Bratislave na Paneurópskej vysokej škole. Chcela by som študovať hlavne forenznú psychológiu, takže kriminalita, polícia, súdy. Môj obľúbený kriminálny seriál sú Kosti. Forenznú psychológiu by som chcela študovať hlavne kvôli tomu, že je to odvetvie, ktoré nezvládne každý. Je to hlavne ťažké na psychiku človeka a myslím si, že keďže som človek, ktorý sa vie od problému odosobniť, myslím si, že by som to zvládla. Dieťa som bola veľmi zle, dávala som zabrať rodičom určite, hlavne keď som bola babetko, tak som veľmi veľa plakala. Zaspávala som s tým, že ma vlastne rodičia museli držať na rukách, lebo ako náhle sa naklonili na to postielku, už som bola hore. Dlho som sa venovala tenisu, ktorý som hrala 11 rokov. Začala som hrávať u nás v Bojniciach, aj keď neskôr som prešla do Prievidze. Je to šport, kde sa spolieham sama na seba a rada dosahujem ciele sama. S tenisom som prestala kvôli tomu, že som začala mať zdravotné problémy, moje kolena tu už nezvládali. Je mi to ľúto, hlavne keď pozerám v televízii takého Nadala, Federera, Djokoviča. Rada by som sa k tomu vrátila a sem tam si rekreačne zahrám. Tancu som sa venovala už ako malá, kde som tancovala skôr modernejšie tance, aj keď neskôr ma to viacej ťahalo k spoločenským, kde ma zaujal vals, valčík, jive, cha-cha, latinsko-americké. Postupne ma viacej bavil ten tanec v páre. Aktívne sa venujem modelingu posledné 2 roky, keďže predtým s tým rodičia moc nesúhlasili, chceli skôr, aby som sa venovala vzdelaniu, štúdiu a pracovala sama na sebe, ale keďže postupom času som si to neustále viacej presadzovala, tak mi to dovolili ako vlastne hobby popri škole. Do zahraničia to zatiaľ nevyšlo, ale na Slovensku som mala viacero prehliadok, fotení. Bavia ma veľmi prehliadky, lebo je to stále niečo nové, stále mám vlastne na sebe nejaký nový model, poprípade veci, ktoré by som si predtým napríklad neobliekla, vyskúšam si ich a páčia sa mi. Mám staršiu sestru, volá sa Nicole, je staršia o 4 roky, aj keď teraz si nerobím už viac srandu, že je to taká moja malá veľká sestra, keďže som ju pred pár rokmi prerastla. S mojou sestrou máme dobrý vzťah, aj keď počas tých rokov to prešlo búrlivými scénami. Momentálne je pre mňa určite veľkou oporou, volám ju manažérka moja. Mojou brigadou je čašníctvo, barmanstvo. Obidve tieto odvetvia sa mi páčia, aj keď skôr som za tým barom, baví ma to. Už ako malá som pozerala priame prenosy a poskakovala pred televíziou s rukou vlastne na hlave, kde som predstierala, že mám korunku a práve som vyhrala. Do súťaže som sa prihlásila celkovo 3-krát, takže myslím, že do tretice to vyšlo.